Hľadáte maximálny luxus v modernom uzavretom apartmanovom komplexe a s Vinianským jazerom ako na dlani? Moje meno je Braňo Čuri a dnes vám predstavím Vinlake Residence, bývanie, ktoré nerobí žiadne kompromisy. Tak čo na to hovoríte? Pokojné, krásne prostredie, štýlový interiér, vlastný bazén a wellness a nádherné okolie. Ak vás to oslovilo, tak sa mi ozvite.